Ahojte vločkovia, neviem, či si teraz viacerí z vás prechádzate podobným obdobím, ale na Instagrame som dostala tak veľa správ ohľadom toho, aby som urobila storytime o mojej prvej návšteve gynekologa. Asi naozaj sa niektorí z vás chystáte a neviete, čo máte čakať. Tak kľudne si zaspomínam, môžem vám porozprávať, čo som vlastne ja pri tomto všetkom zažila a ako veľmi som sa toho bála. Aj napriek tomu, že ma poznáte ako veľmi otvoreného človeka, tak stále som pomerne hanblivá, obzvlášť keď ide o nejaké intimné partie. Takže ako náhle som vedela, že budem musieť ísť na nejakú kontrolu ku gynekologičke, tak ma to brutálne stresovalo. Ja sa nevyzliekam ani pred rodičmi. Mamka ani neviem, kedy ma videla vôbec v spodnom prádle alebo tak, a už vôbec nie, že by som sa chodila s nimi kúpať. A to sú blízke ľudia, nie je to ešte, že ako sa budem cítiť pri niekom úplne cudzom. A ja viem, že je to lekár alebo tak, ale vtedy to bolo jedno. Proste oči ako oči, pozerajú sa na vás rovnako. Ja som návštevu gynekológa pomerne dlho odkladala, hlavne preto, lebo nevidela som v tom až taký dôvod. Jasné, že veľa ľudí tam ide len tak akože na kontrolu a tak, ale ja som mala takú filozofiu, že kým naozaj nič zlé sa nedieje, tak tam nepôjdem. Čo nie je veľmi dobré nastavenie, to vám hovorím už teraz. Takže pokiaľ sa niekto teraz z vás rozhoduje, aby tam išiel len tak na kontrolu, rovno vám poviem, choďte. No ale ja som si to odkladala až do momentu, kedy som myslím, že 3 mesiace nemala svoje dni. A bolo to veľmi stresujúce a vedela som, že to nebude nič také, že som tehotná alebo tak, takže som potrebovala zistiť, že čo so mnou vlastne je. Ďalšie veci, čo sa s tým spájali, boli aj to, že som mávala veľmi silnú menštruáciu, v zmysle, že veľmi bolestivá. Kopec krčov, bolesti hlavy, všetko možné, proste vždy to boli najútrapnejšie dni môjho mesiaca a väčšinou to trvalo až tak 7 dní. A čo som sa rozprávala s inými dievčatami, tak tie, už keď to príde, tak to majú väčšinou 3-4 dní max a potom to prejde. Proste nič som nemala rovnaké ako ostatné dievčatá, ani to, že kedy som vlastne dostala svoje dni, ja som ich dostala až nejak v 14 a ostatné ich mali už nejak v 12 alebo tak. Toto zase nebude dobrý príklad, ale ja som išla ku gynekologičke až na vysokej škole. Prišla som v tom období akurát na Oravu, pozrieť mamku a rodinu celkovo, a keď som jej o tomto všetkom porozprávala, tak ju to dosť znepokojilo a ona sama mi vyslovene prikázala, aby som šla ku gynekologičke. Tak mamka ma zobudila veľmi skoro ráno a išla som si tam sadnúť, takisto ako tam väčšinou vysedávajú starí ľudia, ktorí čakajú, že idú k lekárovi, tak už skoro ráno tam bolo úplne plno. A myslím si, že ja som sa pohla až tak o nejak hodinu až dve, že som sa dostala reálne ku gynekologičke. A tak som tam prišla, mamka mi vtedy hovorila, že to je nejaká jej známa, to ma ešte potom viac znepokojilo, že dúfam, že sa nebudú o mne rozprávať alebo tak, ale vošla som tam sama. A tam už ma čakala sestrička, povedala, že nech si dám dole veci spodné a to vám radím, potom keď budete chcieť ísť niekedy ku gynekologičke, tak si vždy dávajte sukňu, aby ste tam neboli úplne dole bez celkovo, bo je to jednoduchšie. Ako prvé sa ma hneď opýtala, že či som už mala pohlavný styk. Pretože oni sa potom podľa toho rozhodujú, že akým spôsobom vás budú vyšetrovať, či môžu ísť priamo dovnútra, alebo to budú vyšetrovať iba zvonku, alebo sa to ešte niekedy robieva cez konečník. No ale ja už som vtedy bola dospelá, mala som už za sebou vážny vzťah, takže mňa mohli vyšetrovať normálnym spôsobom. Ako prvé sa snažila najprv nahmatať niečo zhora, že či ma niečo bolí, keď niečo zatlačí alebo tak. Takže tam bolo všetko v poriadku a potom sa pozerala dovnútra. Musím sa priznať, že ten moment som nejak vytesnila, takže nepoviem vám presne, že čo sa dialo, ale viem, že sú také klieštiky, podobné ako čo máte na točenie mihalníc, tak to sa používa tam dole, že sa tak akože viacej otvorí a ona potom musela zobrať ako keby stier zo steny zvnútra, aby to potom mohla zobrať na rozbor do labáku a zistili, že či je všetko v poriadku. Ale to bolo v pohode, to nebolo nič, to bolo vlastne ako keby zobrala takúto paličku, proste č, č, č. A
nič. Čiže to nebolo ani cítiť. Ale keď mi o tom kedysi rozprávala mamka, tak ma to riadne vystresovalo, že to tam vezme takú kovovú vec a začne to tam škrabať a že pre boha živého to znie hrozne, ako keby tam niečo robila s kružidlom alebo tak, ale vôbec to nebolo také zlé. Ďalšia vec, ktorá potom nasledovala, bola kamera. A tá kamera vlastne vyzerala ako... ako neslušná vec, alebo možno ako sprchovacia hlavica, len taká menšia. A vlastne to sa dáva dovnútra a tam si môže pozrieť všetky steny, vnútro, maternica a tak, že či tam je všetko v poriadku. A ja som tedy nevedela, akože čo hľadá a tak, čo akože... čo tam treba skúmať a ona povedala, že no a zistujem, či náhodou nemáte mimo maternicové tehotenstvo. A ja že, čo? To je čo pre Boha? A ma to strašne ma to vystresovalo, že to čo, to som v živote nepočula. A ona sa pri tom usmievala, tvárila sa akoby nič, ale povedala, že všetko v poriadku v tomto zmysle. A nakoniec si všimla, že tam mám nejaké malé cystičky na jednom vaječníku. A ja som cysty poznala, lebo proste pri ženách je to relatívne bežné, že majú cysty. Cysty môžete mať hoci kde, môžete ich mať pod pazuchami, na hrudi, alebo kdekoľvek, hej. Proste sú to ako keby také malé bublinky, ale môžu byť rôzne veľké. Potom aj tá veľkosť je, čím väčšia cysta, tým viac nebezpečná je. Cysty ako také, že sú vždy plné krvi a keď je malá cystička a náhodou by praskla, tak sa tá krv ešte dokáže vstrebať. Ale keby praskla nejaká veľká cysta, tak vie zaliať vnútro a to je veľmi nebezpečné, potom to treba odsávať. Preto je dobré, keď vám náhodou zistia veľkú cystu, aby sa dala odstrániť ešte predtým, než by sa stalo niečo nebezpečné. Môj policistický vaječník má na sebe veľa tých maličkých cystičiek. A ja som sa aj potom na to pýtala, že to vlastne znamená, že keď tam mám tie cysty, preto ma to tak bolí, ten jeden vaječník, že to je ten, na ktorom mám tie cysty. A ona povedala, že nie, ono je to práve že naopak. Ten vaječník, ktorý má na sebe cysty, tak ten nerobí nič a práve preto ten druhý vaječník musí ako keby makať za obidva a potom strašne bolí, lebo musí oveľa viacej pracovať. A potom môžem mávať nepravidelnú menštruáciu, lebo vlastne tie vajíčka by sa mali striedať každý mesiac, ale toto sa nestrieda, tak je tam taká dlhšia pauza. Potom som sa už našťastie mohla obliecť, takže celkovo to trvalo možno nejakých 15 minút celé to vyšetrenie. A povedala, že ešte nech idem so sestričkou a tam ona prichystala takú veľkú injekciu a mal som si vyzliecť iba akože, aby mi bolo vidno polku zadku a potom mi dala do zadku injekciu, akože na tú jednu polku a to mi vlastne malo umelo vyvolať menštruáciu, čo aj sa podarilo. Lenže akože nechodila by som tam pravidelne, aby mi umelo vyvolávala menštruáciu. Toto bolo také jednorazové, takže vyzerá, že to pomohlo. A z dlhodobého hľadiska, neviem, no určite je dobré, aby ste si dávali pozor na svoje zdravie. A tak ako sa rozprávame o tomto, čo sa týka dievčat, tak aj chalani, ak máte nejaké podozrenie na čokoľvek, tak určite treba zájsť za lekárom a nechať sa skontrolovať, lebo takéto veci, kebyže sa dostanú do horšieho stavu, predsa len je to lepšie, čo najskôr zistiť, či je všetko v poriadku. Ísť tam aspoň raz, nech viete, že na čom ste. Dobre? Takže toľko tento story time. Dúfam, že ste sa niečo naučili. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli a vidíme sa na budúce. Pa, pa!